dnes predstavujeme po schválení v parlamente toľko očakávanú reformu financovania sociálnych služieb. Reformu, na ktorú dlhé roky čakajú jednak odkázaní ľudia, ale aj tí, ktorí sa o týchto ľudí starajú. Táto reforma samozrejme nevyrieši všetky problémy v oblasti poskytovania sociálnych služieb, ale je základom pre novú etapu poskytovania týchto služieb, je veľmi zásadnou zmenou, ktorá pevne verím bude už len zveľaďovaná v ďalších rokoch. Túto reformu podporili všetci partneri v oblasti poskytovania sociálnych služieb. Túto reformu podporila Asociácia poskytovateľov sociálnych služieb, Úrad komisárky pre osoby so zdravotným postihnutím, Komora opatrovateliek Slovenska, Fórum pre osoby so zdravotným postihnutím, Sociofórum, Združenie miest a obcí Slovenska, Únia miest, SK8 a napokon aj Slovenská katolícka charita. Jediný, kto túto reformu nepodporil, je slovenská opozícia. Slovenská opozícia sa obrátila chrbtom odkázaným ľuďom a napriek tomu, že sme aj v pléne viedli korektné diskusie a korektné rokovania, kvôli politikárčeniu dokázala jednoducho slovenská opozícia zaprieť aj odkázaných ľudí a zaprieť ľudí, ktorí sa o nich starajú. Napriek veľkým pochvalám aj v pléne počas rozpravy opozícia nedokázala prekročiť svoj tieň a schváliť toľko očakávanú a dôležitú reformu.